Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Amerike, keď sa ti niečo nepodarí, a dnes sa ti to nepodarilo, ale zajtra sa ti to určite podarí. A keď niečo urobíš dobre, super, go, ideš, dokážeš to. U nás sprosté si a sprosté zostaneš. A ja by som dodal, jak ten tvoj otec, čo to vypráva. Lebo sme zakomplexovaní. A furt len kydáme. Furt len kydáme. Jeden na druhého kydáme. Pápež hovorí veľmi pekne, že niektorí ľudia majú jazyk dlhý od kostolných dverí až po bohostánok. Ale myslí na ohováračov. Je to len pár dní, čo Slovenskom obehol prieskum o dramatické nedôvere medzi ľuďmi. Takmer 80% sa vyslovilo, že väčšine ľudí sa nedá dôverovať. Ak je však dôvera predpokladom už bazálneho fungovania spoločnosti, ide o viac ako zlú správu. Podľa klasika sú dva dôvody, prečo ľuďom nedôverujeme. Buď ich nepoznáme, alebo ich poznáme. Je vôbec cesta, ako sa prepracovať k dôvere? Pozrieme sa na to s expertom na ľudské slabosti, tzv. Misionárom milosrdenstva, ktorých vyslal predčasom do sveta pápež František. Hosťom posledného Ráno nahlas pred veľkonočnými sviatkami je pesničkár a textár, kapucín a spovedník Félix Ján Tkáč, známy aj ako Felíče. Je štvrtok, 6. apríl, počúvate podcast Ráno nahlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ešte raz teda, ako na dramatickú nedôveru v spoločnosti a brat Felíče alias Félix Ján Tkáč, kapucín a misionár milosrdenstva. Vítajte v Ráno nahlas. Dobré ránko. Odráža sa to vaše meno Félix Felíče aj v tom vašom živote? Teda ste šťastný? Ja som šťastný. Vždy, keď sa ma pýtajú, ako sa máš, tak poviem, veľmi dobre, keď odbúram to, čo bolí, tak mi nič iné nechýba. No. Felíče je len kňaz, ale textár a pesničkár. Keď hovorím o tom šťastie, o tom Felíče, tak nedávno vám vyšlo CDčko. Som taký a tam je pesnička, ktorá sa volá Šťastie. Šťastie je môj osud, mene ho mám, odsúdený na lásku, a nikdy nebyť sám. Pekná veta, že šťastie je môj osud, v mene ho mám. Tak toto napísal niekto, kto ma poznal. Taký som taký, tak sa volá to CDčko. No a začínali sme teda tým, tou takou zvláštnou správou, nie len o Slovensku, lebo ten prieskum, o ktorom sme hovorili, o tej veľkej nedôvere, ten mapoval priestor V4-ky. A v rámci Slovenska sme vyšli, som spomínal, tých 80% ľudí, ktorí hovoria o tom, že neveria v to, teda, že ľuďom sa dá dôverovať, alebo teda, že sú hodní dôvery. Chcem sa spýtať vás, ktorí sa s ľuďmi stretávate na tom najvnútornejšom fóre, že ako si vysvetľujete, že väčšina Slovákov jednoducho nemá v tej svojej výbave to, že by dokázala dôverovať iným? No, prieskum je prieskum a záleží aj, jak bola položená otázka. Ak si myslíme, že dôverujú politikom, tak by som sa nečudoval, že im nedôverujú. Všeobecne teraz je nízka dôvera, už ani nevieme, čo vlastne bude. Ale čo sa týka, majú rodinu, majú priateľov, takže ja si nemyslím, že to je až taká pravda, tých 80%. Ja len keď hovoríme o tej formulácii, dá sa dôverovať väčšine ľudí? To je tá otázka. To je zlá otázka, lebo ja nepotrebujem dôverovať väčšine ľudí. A Ježiš mal 12 apoštolov, nedôveroval všetkým dookola. A ešte aj z tých 12 ho niekto zradil. Ale my Slováci sme dosť pesimistickí stále. Mám kamaráta automechanika, ktorý vždy, keď sa ho opýtam, ako sa máš, povie, dobre už bolo. A to je 30-40 rokov, čo k nemu chodím s autom, teda chodil som už teraz menej. A teraz chodím k inému automechanikovi a ty, no čo si objavil? A vždy je veselý, radostný. Čiže ide o to aj, že keď mám rodinu, kde ma majú radi, kde ja ich mám rád, kde sa, lebo keď ja nemám rád nikoho, no tak nebudem milovaný, lebo ma všetci opustia, lebo keď budem nevrelý, hnusný, odporný, no tak kto by som ho chcel byť. Ale zase ľudia majú
manželku, manžela, otca, deti. Však to napriek tomu, že je tu neviem, aká politická situácia a podobne, tak ľudia majú rodiny a v tých rodinách si veria. A to je dôležité, čo ja môžem dôverovať nejakému z hornej, dolnej, ktorého ani nepoznám. Neviem, či mu môžem dôverovať. Aj teraz, čo sa týka čajem politiky. No tak niekomu som dôveroval, niečo zlyhalo. Ale to neznamená, že už nedôverujem nikomu. Ja osobne si nemyslím, že ten prieskum je úplne pravdivý. Proste niekedy ľudia povedia znechutení aj nejakou situáciou, ale de facto, ak mám okolo seba 10-15 ľudí, ktorí ma majú radi a ktorých ja mám rád, tak už môžem dôverovať 15 ľuďom. A komu ja mám dôverovať? Doktorovi dôverujú mu? Dôverujú. Idú farárovi, dôverujú mu. No keď za ním idú, tak mu dôverujú. Keď mu nedôverujú, tak za ním neidú. No. Čiže ja osobne si myslím, že to nie je úplný obraz pravdivý. Predsa len je to prieskum, ktorý si hovorí, že je reprezentatívny, čiže na vzorke vyše 1000 ľudí. Nikto nebol, tak neviem, aký je reprezentatívny. Jasné, že však určite 1100 ľudí je nejaká vzorka, ale aj to záleží strašne, že za kým boli. No, tak keď pôjdem do krčmy, tak to bude ináč vyzerať. Keď pôjdem na vysokoškolské prostredie, tak to bude ináč vyzerať. Keď pôjdeme za mladými ľuďmi, tak to bude iné. Keď pôjdem za starými ľuďmi, tak to bude iné. Čiže tam je ten prieskum 1100, síce je nejaký, ale nie. Samotné ten reprezentatívnosť naznačuje, že prepočtami by mali byť v tom prieskume zastúpení všetky vrstvy obyvateľstva, či študáci, či dospelí, či dôchodcovia. Držme sa toho teda, že výsledok je taký, aký je, tých 80% nedôverujúcich. Zle položená otázka. Môžem dôverovať väčšine ľudí? No kto väčšine ľudí dôveruje? Jakej väčšine, ktorú nepoznám? Keď bolo povedané, že tých, čo poznám a tých, čo nepoznám. No tak tých zlých ľudí, ktorí mi robia zle, tak keď ti niekto bije, utekaj. No, a keď ti robia dobre a si šťastný s nimi, tak buď s nimi a maj ich rád. A to je a všetkých... Jasné, že vždycky boli zradcovia, vždycky boli... Teraz máme Judáša, ten ho predal. Peter miloval Ježiša, ale ho zaprel, lebo sa bál o svoj život a pritom ho miloval. No. Čiže furt máme v živote aj v rodinách, rodičia sa rozídu, rozvedú, no ale to není dôvod na to, aby som bol celoživotný pesimista proste. Jasné. Chcem sa spýtať, ako na takú nedôveru, tak nechajme bokom tú otázku, či je dobrá alebo zle položená, ale keď sme spomínali toho klasika, teda, že prečo ľudia nedôverujú, to, čo sme spomínali, buď preto, lebo ľudia nepoznajú, alebo to ďalšie, a to paradoxné, lebo tých ľudí poznajú. Keď sme tú prvú časť nechali tak, alebo naznačili teda, že tak treba asi viac poznávať ich naokolo? Áno, no. Ja si myslím, že táto situácia je spôsobená politickou situáciou momentálne. Bol COVID, lockdown, proste očkovanie, neočkovanie, pápež pravý, nepravý, politici sklamali jedni, sklamali druhý. Proste to je taká situácia, že keď človek počúva televíziu a rozhlas, včera som si pozeral správy, no ja som tam nenašiel jednu pozitívnu správu. Jednu pozitívnu správu som tam nenašiel. Za celý večer všetko je zlé. Všetko je zlé. Aj školky sú zlé. Aj učiteľky v školkách sú zlé. Aj platy majú zlé. A všetci si len lamentujú. A všetko je zlé. Ale ja osobne vidím, že keby som sa nechal ovplyvňovať tým, a však ja vidím kopec dobrých ľudí. Prečo sa nehovorí? Jasné, že dobré správy nikoho nezaujímajú, lebo každý si číta, kto koho zabil. No ale jednoducho tá nespokojnosť u mňa vychádza už od novinárov. Ja osobne to tak vidím. Nechcem nič povedať, že novinári sú zlí. Ale jednoducho stála kritika človeka privádza k takej vnútornej neistote. A predsa nejaké hodnoty sú. Veď ja poznám kopec ľudí, ktorí sú dôveryhodní. No ale keď sa všetko podvratí a nič není pravda, no tak potom ľudia, ktorí nemajú okolo seba to zázemie, tých, ktorí ich milujú, tak jednoducho potom už majú neistotu, strach, čo bude, ako bude. No pred vami sedí jeden z tej novinárskej obce, ale však neberiem takú kritiku na moju osobu alebo na našu samotnú obec. Len chcem povedať teda, že aj tá produkcia novinárska, ktorá je záporná,
tak tá by mala byť len zasadená do mozaiky toho bežného života. Človek žije, ráno sa zobudí, je s rodinou, potom pracuje a v rámci potom svojho klasického života môže si prečítať aj správy. A tie správy nie sú celý život alebo celé to, čím žije. No nie sú, lebo nevidíme, koľko dobra urobil jeden primár alebo lekár za celých 8 hodín, keď operoval neviem koho. Raz za čas dajú nejakú veľkú, jak sa povie, transplantáciu. Ale koľko ľudí robí dobre od rána do večera. No ale to nikto nechce vedieť, že koľko dobra sa urobilo. Proste. Ja vidím strašne veľa dobra u ľudí. A niekedy som sklamaný postojom vonkajším, dajme tomu aj nejakého lekára alebo toho, ale potom vidím, že je to z únavy, že napríklad je tak prerobený, tak je unavený z toho, že jednoducho prvá reakcia je niekedy aj taká nepríjemná. A potom zrazu zistím, že urobil až nadprodukciu. Urobil viac, jak mal. Čiže má záujem o človeka. Má záujem pomáhať. Takže ja viem, že je strašne veľa dobrých vecí. Aj v tých nemocniciach. Ja neviem, ja tam mám niekedy časenku a čakám tam proste 2-3 hodiny. Ale tak dobre, keď som chodil do roboty, mi to vadilo, že som musel dlho čakať, lebo potom som si to musel niekde nadrábať, alebo proste za komunizmov ešte, keď som chodil do práce, som išiel k lekárovi, tak musel som čakať dlho. Teraz keď čakám, dobre, tak ja som kňaz, tak mám prácu večer alebo ráno a cez deň teda sa len pripravujem nejako, tak môžem sa aj tam na chodbe ambulanciami pripravovať na tým, že si čítam niečo a podobne. Ale prevažne mám pokoj, sa modlím alebo si niečo čítam, však inokedy nemám ani kedy si čítať. A takto keď som tam, tak si vyťahnem mobil alebo tablet a čítam si napríklad aktuality alebo iné články. No a to, čo ma znepokojuje, tak ja to vynechávam. Asi som pštros, ktorý pchá hlavu do piesku, ale ja sa naozaj vyhýbam všetkým iba negatívnym správam. Samozrejme, že keď sa nabúra niekde vlak, vykolají alebo čo, no tak sa za tých ľudí modlím, poviem si, Pane Bože, buď aj s tými rodinami, ktorí strátili tých svojich, ktorých milovali, ale keď je len zlo, ja to vypnem. Proste ja si dám radšej nejaký program, ktorý je o prírode, alebo o vesmíre, alebo o čomkoľvek inom, pretože tie programy ma niečo naučia. A tie programy, aj čo sú filmy, napríklad, alebo, kde je stále zlo, ja to nemôžem pozerať, mne je z toho zle. O toho je človek človekom, že si môže vyberať a ten tvoj životný priestor si vytvára tým, že niečo pozera alebo nepozera, niečo počúva alebo nepočúva, niečo si zapne alebo prepne. Keďže ja chcem byť šťastný, tak je strašne veľa vecí, ktoré nám dávajú radosť. Ako... Šťastný, ja mám to v mene, ako to v tej piesni. Áno, to meno mi dal náš páter Sebastian, keď som bol ešte v noviciáte, alebo po noviciáte som mal mať sľuby a on že chce si dať nejaké meno, lebo však ináč moje meno je Jan, tiež sa mi páči. A nemuseli sme si už dávať mená, lebo po Vatikánskom koncile už sa nedávajú mená druhé. Ale mohli sme si dať, tak hovorím si, však jeden patron viacej sa bude modliť za mňa, jak iba Jan. Takže dobre, ale chcel som Tomáša Beketa, lebo toho som videl ešte ku koncu komunizmu. Dávali v kine Mladosť, alebo kde dávali taký film o Tomášovi Beketovi. A to bol vlastne človek, ktorý žil veľmi svetácky a keď ho kráľ urobil biskupom, tak on začal slúžiť Bohu. A Boh bol na prvom mieste odtedy a nie kráľ. Tak ho dal kráľ zabiť neskôr. A mňa to strašne oslovilo, že ja som sa tiež cítil taký svetácky, taký, všetci ma volali Johnny, ne? John Lennon, môj veľký vzor. To je tými okulierkami. Dle vlasy som mal, kým som mal. No a ešte aj pána arcibiskupa Sokola som občas iritoval svojimi dlhými vlasmi, ktoré som skrýval pod albou. Ale proste Tomáš Beket už nebolo, lebo prišiel brat, ktorý sa volal Tomáš. Tak som, a preto som si chcel zmeniť meno aj, nezmeniť, pridať, že bolo strašne veľa Jánov. Vtedy v našej provincii bolo asi 5 Jánovia boli. No. Jedného sme mali Jean, druhého Johnny, tretieho otec Jan, tretí bol Tichá voda a neviem čo. A páter Sebastian mi hovorí, že no mám tu knihu tých svätých našich kapucínkov. Ja som ešte nemal byť kňazom vtedy, takže mysleli si, že budem celý život ako brat, nekňaz.
tak mi hľadal takých nekňazov, ako vzory, tak hovorí Ignác Lakony. O, Ignác Loyoli, dajte pokoj, to je moc vysoko na mňa, to ja nechcem. To není Ignác z Loyoli, to je Ignác Lakony, to je náš kapucín. No, ne, to ne, Ignác nie. Tak potom našiel ešte nejaké meno, to som tiež nechcel, a potom, že Felix. O, Felix Slováček, no dneska by som sa bol hrdý na to, že Felix Slováček, lebo čo to bol pán muzikant. Ale v tom čase, keď som mal 24 rokov, tak to pre mňa nebol až taký nejaký idol. Tak som nechcel. A potom začal rozprávať, ako si svätý Felix Cantalice, čo bol prvý svetorečený kapucín, a ktorý na pápežov príkaz musel zostať v Ríme žiť, a v Ríme žobral, bol namalovaný vždycky alebo s dieťatkom na rukách, ktorému Panna Mária dala do rúk, alebo s takým veľkým vrecom, na ktorom bolo napísané Deo Grácia, že Bohu vďaka za dary, ktoré mu ľudia dávali, čo kveštoval, čiže žobral. A väčšinou to, čo nažobral, veľa z toho aj rozdal ešte chudobnejším, ktorí nemali ani to, čo oni v kláštore. Takže to nebolo, pretože by z toho žili, ale to bolo ako milodár pre kláštor. A tento svätý sa stretával v rovnakom čase, žil v Ríme ako svätý Filip Neri. A svätý Filip... Šťastný svätý, oni sa tiež hovorili, radosný svätý. Áno, ďalší svätý, čo vlastne jeho výrok je, že smutný svätý je smutný svätý. Myslím, že jemu sa to dáva, hoci už potom aj matke Tereza a iným. Smutný svätý, žiadny svätý. Áno. No a oni dvaja, keď sa stretli, tak si vždycky robili srandu jeden z druhého. A keď mi to čítal Pater Sebastian v tej knihe o svätom Felixovi, tak to ma zaujalo. Hovorí, dobre, tak môžem byť Felix. Ale keby mi tam čítal, ako sa v noci celé noci modlil, no tak to by som si asi riedal, lebo ja som ADHD a ja neviem sa dlho sústrediť. Takže to by som si neviem, ale on bol naozaj veľký, akože v noci sa dlho modlieval v kostole a tak ďalej. No ja taký dar až nemám, ale zase šťastný môžem byť aj tak, no. Keď sa pohybujeme stále v tej téme dôvery a nedôvery, hovorili sme teda ten klasik, teda prečo ľudia nedôverujú, buď preto, že nepoznajú tých ďalších, alebo tá ďalšia vec, ten paradox, že ich poznajú až príliš. A tu sa chcem spýtať to, misionár milosrdenstva. Človek, ktorý teda v roku 2015 pápež František v rámci toho 2016 2015 vyhlásil rok milosrdenstva, potom áno, uzriadil tých misionárov milosrdenstva s tým, aby išli medzi ľudí a mali zvláštne fakulty, že mohli rozrešovať aj také veci, ktoré nerozrešujú. Chcem sa spýtať, teda, je to spojené s tým statusom kňaza spovedníka, ktorý sa stretáva s ľuďmi na tom fóre, ktoré nemá iný možnosť počuť, keď človek vyznáva to svoje nepekné, s čím nie je spokojný. A tu sa chcem spýtať, že nedôverujeme tým, ktorých až moc poznáme. Keď sa na toho človeka pozriete vy z tej perspektívy toho, keď na seba hovorí tie nepekné veci, že aký sme, aký je človek z tej perspektívy spovedníka? No, ja by som to tak nespájal, pretože človek, ktorý urobil veľkú chybu v živote, dajme tomu, že veľký hriešnik, kde by sme to tak nazvali, tak mohol v tom čase nemať živý vzťah s Bohom, živú vieru. A takí ľudia mnohokrát žijú najlepšie, jak vedia, ale niekedy aj napríklad zradia alebo zaprú, jak Judáš alebo jak Peter. Ale Ježiš vždy chcel, aby sa tí ľudia vrátili. Mám aj takú pesničku, že diery v plotoch, že Pane Bože, ty rád nechávaš diery, lebo keď utečieme, tak čakáš, až sa vrátime cez tú dieru naspäť, lebo zistíme, že pri tebe je aj tak najlepšie. Takže v podstate pápež chcel dať zažiť ľuďom, ktorí sú, aj všetkým ľuďom, ktorých spovedám, dávam za pokánie jeden Otčenáš za obratenie zátvrdlivých hriešnikov. A teraz ani nemyslím, že za veľkých malých hriešnikov, alebo za ľudí, ktorí sa boja vrátiť k Bohu, lebo si myslia, že ich hneď šláhne po chrbte, prípadne, že ich tam farár znese zo sveta, lebo mali také skúsenosti niektorí. Jeden pán, ktorý už je vo večnosti, tak on zažil v detstve taký stres, keď sa prvýkrát spovedal, tak povedal iba polovicu hriechu. A farár už ho zručal,
tak už sa bal povedať druhú polovicu. A teraz si celý čas myslel, že krivo prísažne, alebo teda, že znesvetil Eucharistiu a neviem čo, a že prijal. Ani nechcel prijať, ale zase mama ho držala zo zadu ako chlapca malého, aby... A on, otvor tie ústočka, otvor tú hubu. Proste tak otvoril a potom celý život mal z toho traumu, až bol šťastný, že ho komunisti oslobodili z toho, že Boha niet. A keď sa po rokoch teda nejakým spôsobom k Pánu Bohu vrátil, tak nestal sa z neho hlboko praktizujúci kresťan. Ale ja som mu často chodil hovoriť o tom, že Boh je láska. To, že my ľudia sme niekedy blbci, to je druhá vec. A že si aj farári niekedy mysleli, že sú pánovia bohovia na zemi, to je tiež proste. A aj ja sám. Cholerik som niekedy nervózny a môžem byť nepríjemný niekomu. Vtedy ma to väčšinou mrzí, modlím sa za toho človeka, aby sa vrátil, aby nemal ten zlý zážitok na celý život. Lebo niekedy môžem byť, čo jem spovedať človek 2-3 hodiny a už aj nevládzem ku koncu. A teraz človek príde na poslednú chvíľu a teraz taká dlhá spoveď a ešte k tomu prázdna. Lebo niektorí ľudia nemajú hriechy, ale blá, vyprávajú. Tak už to je niekedy, akože, tak niekedy som sa opýtam, no raz som povedal až ironicky, a to ma dodnes mrzí. No. Takže, ale pápež, čo chcel, jemu ani tak nešlo o to tie fakulty, ktoré nám dal, lebo on nám dal fakulty, ktoré sú rezervované, hriechy rezervované pápežovi. Aby sme mali predstavu? Dal nám ale iba 4. Piata, ktorá tam je, je v podstate rezervovaná biskupovi. No. Tak biskupovi je rezervovaný hriech odpustenie za potrat, keď je už druhýkrát. No. To je biskupovi rezervované. Ináč aj farári majú k tomu, jak sa povie, biskup dáva toto povolenie, len je to, chcú, aby vedeli, že to je vážna vec. Tak toto nám dal pápež v tom roku 2016 úplne všetkým kňazom aj kaplánom. Takže všetci mohli rozrešovať tento hriech. Ja keby zbavil biskupa proste tejto pravomoci si to rezervovať. No ale on sa zbavil aj ďalších 4 svojich z tých 5. A to je znesvetenie Eucharistie. Tak nehovoríme zase o škrupulantoch, ktorí neviem čo, sa im prilopili a oplatka na podnebie v ústach a teraz už tie staré baby vyprávali všelijaké folklórne hovadiny, že aký má hriech a neviem čo. Nehovorím o škrupulantoch, hovorím o ľuďoch, ktorí napríklad vykradajú bohostánky, rozsypú alebo o satanistoch, ktorí úmyselne vedia, že toto je ako telo Kristovo a teraz ho dobodajú nožom alebo podobne. Čiže keď sú takéto hriechy znesvetenia, vyložené vedomé znesvetenie Eucharistie, tak je to rezervované pápežovi. Tak také som ešte ani nerozrešoval za tých 6 rokov, čo sme. Potom 2 sú kňazské. Jedna je prezradenie spovedného tajomstva. Tak to už som sa ja z toho bol spovedať, ale v zmysle, že keby náhodou. Lebo vedome nie som si vedomý, že by som prezradil, ale nevedome. Niekedy človek pozná hriechy človeka zo spovede, ale poznám ich aj z bežného života. Napríklad tu v kláštore. Brat so mnou žije a vyspovedal sa mi z niečoho, čo na ňom vidím priamo. A teraz nemusím vždy vedieť, že... Preto je dobre nekritizovať a nesúdiť druhých, lebo nemusím vedieť, že odkiaľ to mám, či sa mi z toho spovedal, alebo či to je verejný, zjavná nejaká, nejdeme teraz o vážne hriechy, alebo nejakú nedokonalosť, alebo čo no. Čiže prejavme prezradenie spovedného tajomstva, na to aj teraz vyšiel ďalší dekret od penitenciária. No, tak z penitenciárie vyšiel pred rokom, alebo kedy, naozaj veľmi vážny dokument, že za cenu života nesmieš prezradiť hriech človeka, z ktorého sa spovedal vedome. Čiže Ján Nepomucký zomrel, lebo nechcel povedať hriechy kráľovi, z ktorých sa spovedala jeho kráľovna. To je taká malinká vsúka, aj aktuálne v niektorých štátoch, už neviem presne v ktorom, ale je to téma v súvislosti s témou zneužívania neplnoletých alebo týchto strašných horibilných zločinov. Je snaha teda, aby kňaz, keď sa dozvie o takomto čine v rámci spovede, aby bol povinný to potom oznámiť pred štátnymi úradmi. Preto vyšiel tento dokument z penitenciárie, že aj keby to bol štátne nariadené, tak ja to nesmiem. Lebo
ja môžem možno urobiť niečo iné, ale nemôžem prezradiť jeho hriech. Môžem možno ísť zachrániť to dieťa, alebo môžem ísť neviem čo, ale lebo to som mal problém v Amerike, keď som bol v Spojených štátoch v nejakom roku 2006 alebo kedy, tak sa mi tam raz vyspovedal prvýkrát v živote aj posledný niekto, kto v domácej bitke proste zabil otca. On nemal úmysel zabiť otca, ale no, jak sa pobili, možno dostal, on padol na niečo, rozbil si hlavu, no bol sa z toho spovedať. A ja som ostal hotový, lebo som nevedel, aké sú zákony v Amerike, či tiež netreba nahlasovať, alebo čo. No ale ja som sa riadil tým, čo sme sa učili v škole, že jednoducho spovedné tajomstvo je to interné fórum, nie je to verejné fórum. To znamená, že jeho môžu chytiť policajti a môže ísť do basy a všetko, môžu mu to dokázať z toho vyšetrovania, ale ja v spovednici som mu dal rozhrešenie, lebo on to lutoval, on to nechcel a stalo sa to. A ešte bol aj v nejakom drogovom gangu, čiže do väčšine bol nafetovaný a tým pádom nevedomosť alebo neschopnosť v civilnom živote hriech priťažuje, ale v duchovnom živote poľahčuje. Lebo keď ja neviem, že robím zlo, napríklad keby som bol veľmi mimo seba, no tak je hriech, že som sa dostal do stavu mimo seba, ale keď v tom stave mimo seba urobím nejakú vážnu vec, tak jednoducho štát ma bude za to perzekuovať, ale v morálke môžem dostať rozrešenie, lebo som to nemal úmysle, alebo nebol som, proste nechcel som to. Keď hovorím o tom spovednom tajomstve, teda keď hovoríte absolútne za cenu života, že by teda kňaz mal položiť, aký je tam dôvod, to zdôvodnenie, prečo to cirkev chce takýmto spôsobom? Neviem, no predstavme si, že prezident sa chce vyspovedať, alebo král, alebo kto. A ja si myslím, že kedysi si ľudia vyznávali hriechy navzájom u nás u kapucinov a možno aj v iných reholiach, kedysi dávno sa tomu hovorilo, že kapitula vín, a tam bratia raz za čas si klákli pred všetkými bratmi a povedali, bratia, urobil som toto a toto, alebo neurobil som to, čo som mal, zanedbal som to alebo to, odpustite mi. Čiže on sa sám priznával a sám odprosoval bratov. To sa volalo kapitula vín. Potom neskôr to niektorí naši bratia pochopili, že začali hľadať vínu na druhom. No tak to už není kapitula vín, to už je posudzovanie. Teraz mi už došlo, že ide o vínu, nejde o to vína. Áno, áno, no, to je jednoducho, ale keď sa človek sám obviňuje, čo aj Pavol hovorí, že, alebo Peter, že vyznávajte si navzájom svoje hriechy. Čo to znamená? Že ja mám priznať, že áno, ja som v tomto urobil hriech, čiže môj hriech je vždycky má dopad aj na druhých. Aj keď je skrytý, tak niečo sa so mnou mení. A môžem to dlho skrývať, ale nakoniec nejakým spôsobom sa mení môj vzťah k tým mojim blížnym, s ktorými žijem, lebo no proste predstav si, že niekto žije s manželkou a ešte aj s frajerkou. No a teraz, jak dlho to môže, ten vzťah s manželkou sa musí zmeniť, ona musí vidieť, alebo keď žena naopak žije s niekým iným a pritom doma chodí, akoby sa nič nedialo. Tak jednoducho zistia všetci, že je to jej hriech, ale má dopad na celú rodinu. Lebo ona sa mení, ona je iná, ona už nemiluje toho muža tak, jak, alebo on ju, to už je jedno, koho je to hriech. Čiže môj hriech vždycky má dopad aj na druhých ľudí. No a v tomto zmysle, keď ja sa priznávam k mojim hriechom verejne, no tak mi môžu odpustiť, lebo vidia, že to ľutujem. Kdežto, keď sa stala spoveď ušnou, to znamená len, že sa spovedáme len jednému kňazovi, ktorý tam predstavuje v tom momente teda Krista, čiže ja sa spovedám Bohu, ale pred kňazom. Tak jednoducho, no nikto nechce, aby moje hriechy on išiel vytrubovať niekde. Čiže tá posvetnosť aj toho spovedného tajomstva tam je práve kvôli tomu penitentovi, hej? Aby bol spokojný a slobodný, aby mohol vyznať všetko. Potom by nešli na spoveď ľudia, na čo by som tam chodil, keď viem, že to niekto vytrubí desi. No, tak. A to je jedno, že či som niekoho zabil, alebo zneužil, alebo okradol, alebo len som bol proste nejaký nervózny. No, to je jedno, aké hriechy. Ja nemám si pamätať
ešte aj v písme, v zákone, tuším, to bolo v nejakom žalme z ranných chvál, že zahodil si moje hriechy do mora. No, tak Boh si nepamätá naše hriechy, teda nepripomína nám ich. A keď nám pripomenie, tak len preto, aby som sa mohol od nich odvrátiť, aby som nezahynul, nie preto, aby ma obviňoval ako z mojich hriechov. Keď hovoríte o tom spoločenskom rozmere hriechu, alebo to, keď človek nie je úprimný sám so sebou, alebo keď nie je jednoducho úprimný s tým svojím okolím, že to nejakým spôsobom premieta. A hovoríme v tom kontexte dôvery, nedôvery. Vy hovoríte tej kapitole vín, že keď toho človeka poznám, ten klasik hovorí, aha, že nedôverujem preto, lebo poznám. Ale to, čo ste hovorili vy, že tá komunita, keď pozná toho brata a keď on sa dokáže takýmto spôsobom vyznať zo svojich vín, tak to tiež mení situáciu. Keď poznám niekoho, tak mu môžem dôverovať ešte viac. Áno, veď o to ide aj to, že s ľuďmi, s ktorými žijem a keď ich poznám, tak môžem počítať, že u tohoto človeka môžem počítať s tým a s tým a s tým a s tým nemôžem počítať. Ja som kedysi bol veľmi nešťastný, no nie že veľmi nešťastný, bola situácia, kde som sa vrátil z cudziny a istá osoba v rodine proste sa nezaujímala vôbec, ako som sa tam mal. A tie roky, čo som tam prežil, teda 15 mesiacov, boli pre mňa veľmi ťažké. Proste som tam nejakým spôsobom nezapadol, aj kvôli tomu, že jazyk som ešte nevedel, ten som sa tam bol učiť, aj angličtinu. A teda som bol nervózny a som začal súdiť, že aj keby som sa oženil ako kňaz, tak by ťa to neštvalo, len ťa zaujímajú somariny. A proste som súdil tú osobu. A potom som sedel v kaplnke a mi došlo, že Jano, však z dlane chlap nevytrhneš. Ten človek to nedostal. Tak sa to nemôže zaujímať. Takže mnohokrát aj rodičia. Čakáme od nich, že oni majú byť taký, taký a onaký. Keď som bol mladý kapucín, tak som posudzoval predstavených, že za to, čo mali urobiť a neurobili, čo mali urobiť. A keď ja som sa potom stal predstaveným, do pol roka som zistil všetko, čo som na nich posudzoval, že som mal urobiť a neurobil, alebo nemal urobiť a urobil. To znamená, že som zistil, že vôbec nie som lepší ako oni. Ale vtedy som ich súdil podľa svojho zorného úhla. No a dnes aj s bratmi, s ktorými som sa pred rokmi už ani nerozprával, čo až tak prišiel vzťah, že radšej som sa vyhol, keď som ho mal stretnúť. A to sa zažíva v jednej reholnej komunite? Áno, áno, lebo boli situácie, kedy sa hľadala cesta po pade komunizmu, ktorým smerom ísť. A boli tie cesty aspoň 4 a bolo to veľmi bolestivé. To je jak aj v manželstve, ale tam si ľudia vyberajú partnera a tu si nevyberáš, nevieš, kto ti príde. A je to jak v potoku kamene, že najprv sú ostré, a po rokoch toho, jak sa trú jedno od druhého v potoku, tak máš z nich okrúhliaky. A to sú už také obrúsené, tie hrany. Takže tie veľmi prvé hrany to bolí. Ne? No, čiže stretneš človeka, teraz máš tam v kláštore 25 ľudí, tak boli ľudia, ktorí pre mňa boli veľkým krížom. A to bol svätý človek. Ale vždy proste prišiel a začal na mňa kričať zďaleka. A ja hovorím, čo si dovolujete, otec ten a ten. Proste. A na druhý deň už bol milý. Ale v ten deň bol pre mňa kríž. Tak keď som ho počul ísť po chodbe, tak som išiel druhou stranou, jak v kasárniach, proste som išiel druhou stranou, aby som ho nestretol, lebo som nechcel, aby na mňa zase niečo zle proste hovoril. Ale potom sme sa zase, som mu povedal svoje a on prestal s tým. Alebo napríklad iný brat, s ktorým som sa nám úplne, sme boli veľmi blízko, ako že sme si rozumeli, bol pre mňa veľmi blízkym človekom, aj takým akože plodný pre mňa. Čiže som sa od neho naučil strašne veľa vecí. Potom zrazu sa zmenila situácia, opravoval sa kláštor, ten človek mal toho strašne veľa, ja som od neho očakával neviem čo. Čiže niekedy aj, prečo sú ženy často manželstvo nešťastné, lebo majú nesplnené očakávania. A to môžu mať aj muži, no. To máte tiež z tej spovednice, keď ich počúvate. No nie, to vidím aj zo života normálne. Však brat je ženatý, druhý brat je ženatý. Ja mám troch bratov, jeden je kňaz a dvaja sú ženatí. No. Ale jednoducho aj s tým bratom, s ktorým som mal vážny problém, ja som nikdy ho nemal v nenávisti, ale bol pre mňa krížom. Čiže nebolo mi príjemné sa s ním stretnúť proste.
tak ja som sa za ňoho modlil a roky som sa modlil za to, aby sa ten náš vzťah urovnal. A dneska sa je ten vzťah urovnaný, sme sa ospravedlnili jeden druhému, priznali sme, že áno, však niektoré veci bolo také inaké a máme sa radi. Čiže aj tieto vzťahy sa dajú, a to vždycky aj v kláštoroch, kde je veľmi veľa ľudí, tak môže byť, že sa tam stratím medzi nimi a nájdem si cestičky tak, aby ma nikto mi neublížil. A môžu byť malé kláštory, kde ste dvaja, traja a musíte sa spolu stretávať 10-15 rokov a jeden z tých bratov môže byť veľký kríž, alebo ja pre ňoho. V tých príbehoch, ktoré hovoríte, to sú konkrétne prípady, tam je taký ten model, teda, že aby som mohli ísť ďalej, aby sme dokázali existovať, musíš si niečo priznať, musíš priznať, teda, že si v niečom, a potom ďalšia vec, aj to odpustiť. Aj neobviňovať. Mne sa páči jedna myšlienka, že Satan vždycky obviňuje. To Eva mi dala, to had mi dal, keď zhrešili, ne? Duch Svätý vždy ospravedlňuje. Oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. To znamená, že ak sme my kresťania, tak bez Ducha Svätého môžeme byť aj moslimovia. A ak máme Ducha Božieho vo svojom srdci, tak tento Duch Svätý v nás stále ospravedlňuje tých iných ľudí. A on to neurobil na schvál. A možno ani nevedel, že čo urobil. A on ti možno ani nechcel ublížiť. Čiže ja osobne som nejak takto nastavený aj vďaka tejto mojej vedomosti, že Duch Svätý stále ospravedlňuje, tak ja sa snažím stále ospravedlňovať ľudí, ktorí mi nejakým spôsobom aj možno lezú na nervy, alebo teda sa mi niečo nepáči a mal by som súdy, tak si poviem, Pane Bože, ty vidíš do srdca. Ja nevidím do srdca toho človeka. On možno, že to ani neurobil na schvál, alebo ani nevie, prečo to robí, veď ja niekedy stanem hore zadkom. No a keď sa vrátime k tomu tej téme dôvery a nedôvery v spoločnosti na základe toho veľkého prieskumu, o ktorom si vymyslíte svoje, ale predsa len, a keď si zoberiete tú svoju skúsenosť s konkrétnymi príbehmi, ktoré počúvate, máme tam to, že ľudia si nedôverujú preto, lebo buď sa nepoznajú, alebo sa poznajú až dobre, že to také vaše, taký ten váš recept z toho, čo ste si zažili doteraz, z toho vášho životného batúška, Feličeho, čo by tej našej slovenskej spoločnosti pomohlo? My strašne veľa ohovárame. Všetci. Slovensko, komplet Slováci. Stále hovoríme o chybách druhých. Stále. V kuse. Keď poviem, že polievka je presolená, tak to neznamená, že ty si zlý a urobil si to na schvál, lebo možno, že ma máš tak veľmi rada, že si zabudla, že si dala dvakrát sol do polievky. Takže je rozdiel povedať, ty to robíš na schvál, lebo ma nemáš rada, alebo miláčik, ty ma musíš tak milovať, že si zo samej lásky zabudla, že si dala už dvakrát sol. Čiže povedať, že práca nie je dobrá, neznamená, že pracovník nie je dobrý. Ale my to nejako tak máme v sebe pospájané, že keď je nejaká kritika na niečo, tak to za prvé bereme dosť osobne. Čiže keď som niečo neurobil dobre, to znamená, že som není dobrý. A to neznamená v Amerike, ktoré tak strašne Slováci milujú, tu Američanov, v úvodzovkách, keď sa ti niečo nepodarí, a dnes sa ti to nepodarilo, ale zajtra sa ti to určite podarí. A keď niečo urobíš dobre, super, go, ideš, dokážeš to. U nás sprosté si a sprosté zostaneš. A ja by som dodal, jak ten tvoj otec, čo to vypráva. Lebo sme zakomplexovaní. A furt len kidáme. Jeden na druhého kidáme. Pápež hovorí veľmi pekne, že niektorí ľudia majú jazyk dlhý od kostolných dverí až po bohostánok. Ale myslí na ohováračov. Proste chodí do kostola, potom vyjde von a hovorí zle o druhých. A toto vytvára veľké zranenia a proste jednoducho, keď o mne niekto zle hovorí a ja sa to dozviem, že o mne zle hovorí a ešte som si toho človeka vážil, tak ja niekedy aj 3 noci nespím. Prečo ten človek to tak hovorí? Aký dôvod som mu dal k tomu? Lebo my tak ľahko proste hovoríme, však to je pravda, že on má také chyby. No a čo? Ježiš hovorí, nerob druhým to, čo nemáš rád,
aby robili tebe. A rob druhým to, čo máš, čo chceš, aby druhý robili tebe. No tak keby teraz o mne všetci vyprávali, jak som ja niekde zanadával, alebo sa potkol, alebo niečo odflákol, alebo čo. A teraz všetci to budú rozprávať, tak ja budem taký šťastný z toho. No. Čiže vlastne my si otrávime najprv vlastné srdcia tými súdmi a potom otrávime ešte aj toho druhého tými rečami. A toto je podľa mňa aj dôvod potom k nedôvere. No ale zase ja sa stále držím toho, že radšej 1000 razy odpustiť a začať znovu ako ostať sám. Lebo človek, ktorý sa chce uchrániť, sa zatvára do inkuba, kde ma už nikto nezraní. Ale ostal som sám. A Ježiš čo robí? Rozťahne ruky a nechá sa pribiť na kríž. A kričí, oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. To znamená, nevráti nám ich. Nevracia nám to. A tým pádom si myslím, že keby my sme ako Slováci viacej hovorili o tom, čo je dobre v človeku, lebo každý človek má aj dobré, aj zlé vlastnosti. Tá, naša povaha je taká, každý má povahy a sú to povahové črty, to však iste každý sme originál, ale predsa len, cholerici sú takí, viac menej majú také vlastnosti, že zvalcujú všetkých na ceste, no ale koľko dobre urobia, no ale sem tam nejaký odletia po ceste. Melancholik je rád, že nezeste ma zlovičky, zeste, len ma moc nekývte, alebo furt pláče, potom flegmatik je vlastne ten, no potom proste sangvinik, ten sa furt teší, ale to sú len povahové vlastnosti. Ale každý z nich má niečo aj krásne, ale aj niečo, čo nie je až také krásne. A ja si myslím, že keď nechcem, aby všetci hovorili o mojich chybách, čo nechcem, aby ho hovorili, lebo že ja viem o svojich chybách, ja radšej ich poviem sám. Ale keby ma ohomárali, tak bolo by mi doplaču. Prečo to robia? Čo som im zle urobil? No a aj toto, čo sa teraz deje na slovenskej scéne, tak to ja už to nemôžem ani pozerať. Ja málo kedy nájdem niečo pozitívne. V každom prípade si môžete vybrať, je to vždy na tom človeku, som spomínal. No, neviem, čo si vyberiem, keď jedna správa ide za druhou zla. Tak prepnem nejaký nespravodajský kanál. Hej. Načichov tam ma to menej boli, lebo sa ma to tak netýka. Ne? Sme v kontexte sviatkov veľkonočných. Vy ste teda aj kazateľ. Čo zaprajete ľuďom pred sebou? Predsa len budete mať možno aj plné kostoly a keď hovoríte o takej nejakej tej diagnoze Slovaku, že aj osobe nepekne hovoria, ohovárajú sa, nie sú pozitívni. Čo osi od vás vypočujú, aby sme boli lepší? Tak v prvom rade vždycky chcem hľadať v tom človeku to dobro. Aj spovedníci, ľuďom, ktorí sa spovedajú z toho, že hovorili veľa o chybách druhých, poviem, keď sa začne napríklad v robote hovoriť o chybách niekoho a ty si kresťan, a oni to vedia, že ty si kresťan, tak skús rozmýšľať, namiesto toho, aby si sa pridal, aj keď aj tebe leze na nervy možno ten človek, skús rozmýšľať, čo je na tom človeku dobré. A povedz, ale on vie urobiť aj toto a toto dobre. Možno, že ťa zahriaknú, ale ty si sa snažil povedať pravdivo, čo je dobre na tom človeku. Svätý František z Assisi, ktorý je teda náš zakladateľ z Rehole, kapucínov, no františkánov, kapucínov, minoritov, to už my sme sa medzi sebou potrhali, tak on raz išiel s ako bubnom, čiže mal nejaký hrniec, mal varechu ako paličku a bubnoval a išiel po hore dedinou a kričal Buongiorno, buona gente, buongiorno, buona gente. Dobrý deň, dobrí ľudia. A na konci dediny boli takí vyvrhelí rodina, ktorých nikto nemal rád, asi krádli alebo neviem čo. A oni sa obrátili, lebo svätý František o nich povedal, že dobrí ľudia. A ja osobne si myslím, že keď začneme objavovať, čo je na kom dobre, veď iste, že aj tu mi na niektorých bratov niečo leze na nervy, ale ja si sám lezem na nervy niektorými vecami. A teraz, ale tí bratia majú aj veľmi dobré vlastnosti. Tak prečo sa nebudem tešiť z tých dobrých vlastností? Ja zlých mám dosť aj sám. Tak nemusím stále si liečiť svoje komplexy tým, že budem ukazovať na druhých. Tak ja osobne si myslím, že všímajme si, čo je dobre na nás. A keď aj decku napríklad poviem, no dneska sa ti to nepodarilo a zajtra to určite urobíš lepšie. Alebo keď mu poviem, vieš čo, ty veľmi pekne spievaš. Tak on bude stále spievať. A ty pekne maluješ. Tak bude malo, lebo každý chce robiť dobro.
Ja nepoznám človeka, ktorý je od prírody zlý. Prečo sa nám páčia malé deti? Lebo sú ešte čisté, nepopísané. Keď sú potom nejaké, tak je to obraz to s ľuďmi, s ktorými žili. Keď mali rodičov, ktorí ich milovali, tak aj oni milujú. A keď mali rodičov, ktorí ich bili, tak aj oni potom sú nešťastní a bijú dookola všetkých. Takže ja si osobne myslím, že Kristus sa nechal zabiť mojimi zlobami, ale kričí, odpusť mu, lebo nevie, čo robí. A tým ja som ho nechcel ukrižovať. Ani v bratovi, ani v nikom. Idem na raňajky, poviem dobré ráno a naštvem všetkých, lebo som stával hore zadkom. No tak sa im ospravedlím. Prepačte, netýka sa to vás, ja som dneska nevrlý, odpustite. A za chvíľu ma to prejde, ja už im navarím alebo urobím niečo. Takže to je normálny život. A mne sa páči pápež v tom, že on hovorí tie čarovné slovička. Ďakujem, prosím, odpúšťam, odpusť. A ešte iné, no. Že proste jednoducho to sú normálne veci, kde my si ublížime niekedy aj nechťac. Ale keď ťa neupodozrievam, že ty to robíš na schvál, a to nemusí byť pravda. Možno, že ja to robím na schvál. Niekedy súdim teba podľa seba. No tak hľadajme, čo je dobre na ľuďoch a odpúšťajme im, lebo tým, že im odpustíme, oslobodíme seba od neodpustenia. A nemusím sa tým zaoberať celý život. Aký som ja chudák, lebo mne sa stále ubližuje. Však koľko ľudí ma miluje. Keby ma len jeden človek miloval, už je to dôvod na šťastie. A keďže ma miluje ešte aj Boh, ktorý za mňa zomrel na kríži, tak to je veľká radosť. S touto radosťou končíme s Feliče Janom Tkáčom, kapucínom, misionárom milosrdenstva a aj tým buongiorno, buona gente. Hej, že dobre, dobrý deň. Dobrý deň, dobrí ľudia. Slovensko, zobuď sa. Začneme robiť dobro jeden druhému. A ja si myslím, že veľmi veľa ľudí robí dobro. Len to sa nevidí. Vidíme len to zlé. No. Tak vidíme to dobre. No. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.